Boris, dnes je to o flexibilite. No, čo tá flexibilita znamená? Znamená to, že niekedy musíš rozbiť vzorec, o ktorom si myslíš, že funguje. Jasné, len kto už by dneska rád a dobrovoľne rozbíjal vzorce? Takto, prečítam ti citát pána Einsteina, že robiť to isté znova a znova a očakávať rôzne výsledky je definícia bláznovstva. A má pravdu? Má. Rozmýšľam, že aj my tak veľmi čudne dumáme, že napríklad, keď natáčaš videá, máš sedieť nejak takto. Ale ono to nemusí byť vôbec pravda. No, ale možno je to pohodlnejšie a prináša výsledky. A ja by som mal takú hádanku, No daj. že ako je to s tými vzorcami. Predstavte si, že čierny muž, oblečený celý v čiernom, išiel po tmavom meste natretom na čierno, išiel v čiernej limuzíne bez zapnutých svetiel. Všade samá černota. Áno. OK. A teraz zastal pred prechodom prechodcov, aby nechal iného čierneho muža, oblečeného celého v čiernom, prejsť cez ten prechod prechodcov. Čo je na tom divné, v celom meste bol výpadok elektrického prúdu. Mesiac nebol na oblohe. A teda sa vás pýtame, že ako to je vôbec možné? Dobre, dáme tak, že stopnite si toto videjko na malú sekundičku, ale potom my vám hneď, keď si ho zapnete, povieme riešenie. Boris, tada, riešenie. Riešenie máme. Riešenie nájdete v tom PDF-ku, ktoré je pod týmto videom. Takže si ho prosím otvorte a uvidíte, že aký vzorec ste práve možno rozbili, ktorý používate úplne bežne. Na bežné situácie a funguje vám. Viacero takýchto zábaviek, ako pracovať so svojou myslou, nájdete v našom programe Kritické myslenie a VUCA svet. Vítajte na ňom.